Starka, my už musíme jíst. A proč? Končí se návštěvné hodiny. A ty bys si mala oddychnout. Ach, to je v poriadku. Veď prídeme zase zajtra, alebo pozajtra. No, čo skoro sa uvidíme. No. A nemusíš sem chodit tak často, Tomáško. Ten vzácný kryštál ti odkážem tak, či tak. Starka, ty čo si o mne myslíš, že sem chodím kvůli nějaké váze? Prišiel som, lebo ťa mám rád. A preto prídem aj znovu. My vázu nepotrebujeme. Za to ten porcelánový servis je velmi pekný. Pojď. Porcelánový servis. Čo hovorila?